Amo, ty čo stváraš? Amuško, čo to padá? Ami! Ami! Tá bránka je otvorená. Amo! Na ktorej stojí? Čo to padá? Ami! No. Amušo! Amo! Je Luna! Nazdar! Torty! Luni, čo to? Luniško! Prší na teba! Strašné. Tá hlava je na čo v tej ríne? Lunda. Amo. Amo. Poď sem. Amišo. No chudák mama. Lunuš. Čaute. Lotri.